Retrokino uvádza nemecký film Karavána otrokov. Allah je veľký, doktor Albert, profesor ornitológie. Je to možné? Hadži, ty a tu? Teší ma. Pán Albert, rovnako by som sa mohol pýtať ja. Môj drahý Karaben Nemci, rád ťa opäť vidím. Prestaň blbnúť. Kto je ten muž? Arab. Už som ti o ňom rozprával. Je to skvelý spisovateľ. A zda Rus? Nie, Je to Angličan. som Nemec, už nehádajte. Čo robíte? Píšem, som spisovateľ. Vaše meno? To je slavný Karaben Nemci, o ktorom som ti toľko rozprával. Rád vás poznávam. Predpokladám, že nám budete robiť spoločnosť. Teraz by ma zaujímalo, kedy nám chcú zakrútiť krkom. Som ten najväčší hlupák medzi Rínom a Nílom. Prosím, Sir Davide, povedzte mi niečo. Ach, je to niečo úžasné. Som nadšený z toho vzrušujúceho dobrodružstva. Keď to zistia moji priatelia z klubu cestovateľov v Londýne. Zomru od závisti. Marták poštového holuba, poslal by som im pozdrav. Prestaň sa smiať. Ach, to je jediná vec, ktorá mi zostala, pán zlodej. Ty špinavý pes, ja ťa naučím. Okamžite vstávaj. Hneď vstávaj. Počuli ste, Lincaji? Pán vás žiada, aby ste vstali. Vstávajte. Ty prašivej pes. Teší ma. Volám sa David Lindsay. Ach, prepáčte, drahý priateľu. Neurobil som to úmyselne. Ľud, Kto ste? niekto, kto má s vami dobré úmysly. Povedzte svojmu priateľovi, že ľutujem nepríjemnú situáciu, v ktorej je, ale myslím, že by som to mohol napraviť. S akým spôsobom? Napríklad podpísaním tohto dokladu, aby bolo možné vyjednávať so zástupcami jeho zeme. Úprava dialogov a režia magister Miroslav Kuľha. Na slovenskom znení spolupracoval magister Peter Červenia. Slovenské znenie pre Retrokino vyrobil Kinoklub Klementia v roku 2020.